stále hovorím, že ja som marketingová asistentka v tej firme, že proste niečo sa tam pachtí proste, ale ako keby sales, aj support, aj proste všetko riešia kolegovia, lebo tak to má byť, ako keby ono to nemá stať stále na nejakom founderovi, ktorého sa majú pýtať, že čo majú robiť. Proste ja im stále hovorím, už si veľký, rozhodni sa sám. Vítajte pri ďalšej časti videorozhovorov e-commerce Bridge. Dnes je tu so mnou veľmi netradičný host, ktorého ste tu ešte určite nevideli. Je známy ako slovenský Horst Fuchs. Tiež ho môžete poznať ako dehonestátora copywriterskej ceny za normostranu. A je to teda majiteľ a riaditeľ affiliate siete Dognet, zakladateľ e-commerce Bridge a najznámejší predavač knížek na Slovensku Štefan Polgári. Ahoj, vítaj. Ahoj. Dúfam, že si ťa nenahnevala sa spomenúť. No, myslím, že odídem, ale nejak to vydržím. Dneska je tu Štefan na opačnej stoličke, ako štandardne zvykne sedieť. A ja som sa sem zavolala preto, lebo som si nechcela porozprávať o ňom, o jeho kariére, o tom, čo má nové, ako sa má a čo možno chystá. Tak Štefan, ty si asi teda hlavne známy kvôli Dognetu, alebo vďaka Dognetu, založil si ho, rozvinul si ho, ale on mal nejaké začiatky. Mm-hmm. A aj ty si mal nejaké začiatky, študijné, profesné. Aj študijné a profesné. Študijné boli veľmi krátke a intenzívne. Tak skús možno povedať, že ako máš za sebou cestu, lebo je to celkom zaujímavé, že sa dostal v podstate tam, kam si sa dostal a zaujímalo ma, že kde si začínal. Tak začínal som v Dobšinej, kde sme mali internet, ktorý bol iba od 4, lebo iná sa za neho platilo. Takže to bolo veľmi zaujímavé čakať do 4.5, lebo otca mi povedal, že iba od 4.05 môžem začať a pre istotu, aby som sa náhodou nenapojil ešte predtým, ako to nie je zadarmo. Takže tam bol ten internet a zistil som, že nie je veľa možností, akým spôsobom sa rozvíjať do Pšinej, okrem ani ma nič nenapadá, takže som začal riešiť nejaké internetové projekty a tak. Vzhľadom k tomu, že som bol na gymnáziu, ktoré už neexistuje, ale bolo zamerané na programovanie, tak nás tam naučili, ako sa robia stránky vo frontpage, to pamätníkom ešte niečo hovorí. A tak som nejak začal, som si robiť len také stránky, že o prvej pomoci a také len tak zo srandy. A potom som vlastne zistil, že oni sa dajú dávať na internet, že reálne sú prístupné od niekiaľ. Do toho by sme tu nesedeli, keby neexistoval môj bratranec Tomáš, ktorý prišiel z Bratislavy a vysvetlil mi, že existuje služba webzdarma.cz, ktorá si ešte aj teraz funguje, kde si ty vlastne na subdomene môžeš postaviť nejakú svoju stránku. Že ty si tam uploadneš len nejaké veci a proste sa to zobrazuje. Oni ti tam dajú nejakú reklamu, aby to malo nejaký obchodný zmysel aj pre nich. A tak som mal nejaké prvé stránky a tak. Vtedy ešte nestal hosting 10 centov ako teraz, takže existovali free hostingy a to bola veľká móda vtedy, no. A jak je možné, že ste v Dobšine mali internet zadarmo? Tak ako my sme za neho platili, ale ono to tak fungovalo, že si mal, že bola slabá a špičková ako keby doba, že vlastne do štvrtej všetky tie firmy boli na internete. Aha. A od čtvrtej bola slabá prevádzka a vtedy sme to mali ako máme teraz vždy, len my sme to vtedy mali iba od čtvrtej. Uh-huh. A to vtedy sa MP3 stiahovala 4 megová asi 10 minút a potom to zvýšili, že už 7 minút sa iba stiahovala. To bol jeden z najväčších technologických pokrokov. To bolo v akom roku? 2012? 2002? Tak. Rozmýšľa, 2002. No dobre, a ty si teda asi objavil nejakú vášeň pre tie internety. Mm-hmm. A čo nasledovalo potom v rámci tvojho nejakého rozvoja? Začal si robiť nejaké stránky. Vtedy, v tom čase, ty si čo vlastne myslel, že budeš, keď budeš veľký? Novinár. Novinár? Mm-hmm. Wow, predstavujem si ťa takého veľmi striktného investigatívneho novinára, ktorý robí rozhovor s nejakým politikom a mám z toho strach trochu. No, ako chcel som byť novinár, lebo nejak ma to bavilo, ja som robil aj školský časopis, aj nejaký v centre voľného časopis. Potom si šiel na vysokú školu, čo si šiel študovať a kam? No, chcel som ísť studovať tú žurnalistiku, alebo masmediálnu komunikáciu, alebo marketingovú komunikáciu. Vzhľadom k tomu, že som nemal úplne skvelý priemer na strednej škole, tak som všade musel robiť príjmačky. Uh-huh. A nakoniec som šiel na marketingovú komunikáciu do Nitry, kde som aj chcel ísť. Uh-huh. Zobrali ma tam na odvolanie.
ktoré som napísal tak, že museli plakať, že my ho chceme fakt, že urobili sme veľkú chybu, keď ho nevzali. Čo si tam napísal? Neviem, ale bolo to srdcerujúce. Takže ma tam vzali a išiel som do Nitry. Ja som tam fakt chcel ísť, akože to rozčarovanie, ktoré prišlo potom, že vlastne tam neboli viac menej skoro žiadni profesori, ktorí by vedeli niečo reálne naučiť mňa, ktorý som už s tým marketingom robil dlhodobo. To bola druhá vec, kedy ja som nemohol do žiadnej práce napísať moje skúsenosti, lebo študijný systém na Slovensku nepočíta s tým, že študenti majú nejaké pracovné skúsenosti, ktoré by mohli aplikovať už v škole. Tak som vlastne nejakým zázrakom skončil bakalára, aj to nejakým omylom, lebo proste som chcel preušiť štúdium, ale nakoniec ma preradili na externé štúdium v strede 3. ročníka, tak som to nejak dobojoval, ale nešiel som ďalej, lebo to nedávalo zmysel. Ale dokončil si bakalára. Hej, ako vzhľadom k tomu, že som 3 roky s tým zabil. Ináč najlepšia vec, čo môže človek spraviť, je absolvovať 5 prvých ročníkov vysokej školy. Rôznych odborov? No, buď rôznych, alebo toho istého, to je úplne jedno. Lebo ty, keď skončíš vysokú školu, jediné, čo ti to dalo, sú kamaráti. A keď skončíš 5 rokov kontinuálneho štúdia, tak máš bakalára, ktorý, či bakalára, niektorý len bakalára, niektorý je magistra, alebo inžiniera, alebo niečo iné, a jednu sadu kamarátov. To je výborné slovné spojenie. Ale keď budeš robiť stále nový, prvý ročník, tak budeš mať 50 kamarátov, budeš chodiť len na odbor na predmety a veci proste, ktoré ťa budú baviť. Nebudeš riešiť nič proste. Budeš len stále, no samozrejme sa počíta s tým, že už nejak pracuješ popri tej škole a tak. Že to je oveľa lepšie investovaných 5 rokov, ako hanobením sa za nejakého magistra proste. Magister. Ale keď máš asi typy jobov, kde ten titul alebo to štúdium samotné je dôležité. Učiteľ, doktor alebo právnik. No, to je všetko. No, alebo keď chceš napríklad ísť na nejakú prestížnejšiu univerzitu a mať nejaký titul, aby si mohol mať možno dosah na nejaké typy povolaní, ktoré... No, to počítame s tým, že ideš na Slovensku na školu. Alebo keď ideš robiť do verejnej správy, niekde do kultúry a budeš mať tabulkový plat, tak tiež sa ti to zíde. Ale to ľudia, ktorí by išli robiť do verejnej správy. Čiže im tento nový... Prepáčte, ak náhodou sa tu niekto nachádza, chceli by sme, aby ste zostali. No, tak ale niečo podobné môžeš spraviť napríklad aj keď je jedno teda, či zvolíš systém 5-krát prvý ročník, alebo 1 až 5. A že sady kamarátov nových môžeš získavať trebárs aj na stážach, alebo rôznych akože iných aktivitách. No ale preto nemusíš chodiť na vysokú školu. Keď máš mozog, tak proste nepôjdeš na vysokú školu. Už na strednej škole sa budeš tomu venovať a proste tá vysoká škola v marketingu ako takom, nehovorím o doktoroch a týchto ďalších ľuďoch, ktorí reálne niečo potrebujú z vysokej školy, ale marketing alebo žurnalistika alebo čokoľvek, to proste nemá zmysel, aby si chodila na vysokú školu. To si ideš na nejakú digitálnu univerzitu alebo niečo podobné a absolvuješ to za 3 mesiace a naučíš sa tam viac ako za 5 rokov nejakej sociálnej psychológie 1, 2, 3, 4, ktorú ťa učia proste nejaké staré tety. Na čo ti to bude? Tak ako sa chceš dovzdelávať v sociálnej psychológii, tak si môžeš aj čítať knihy. Tak si prečítaš jednu knižku od tej starej tety. Rozumiem. Aspoň to nebude skúšať. Dobre, a ty si teda hovoril, že si tam prišiel už nejakými skúsenosťami a aj popri škole vysokej si sa teda niečomu venoval, čo si robil? No ja som stále mal tie stránky svoje. Akože stále paralelne som mal nejaké projekty. V nejakom momente som mal 350 požičkových webov v Česku. No, to celkom zarábalo vtedy peniaze. Akože na reklame stále to bolo o tom, že som mal nejaké stránky, získal som návštevnosť väčšinou z Google alebo zo Seznamu. Prišli tí ľudia na stránku, videli, preklikli sa niečo a proste ja som z toho zarobil. Ty si bol celkom frajer, nie? Taký mladý. No, to keď som mal 16-17 rokov, to som zarábal viac jak rodičia. Aj rodičia mojich spolužiakov, ja som to nikomu nehovoril, lebo nikto mi aj tak neveril. Takže... Lebo to je také, to ani teraz ľudia nechápu, že ak to je možné, kde ešte v roku 2007, keď ešte ani iPhony neboli. No a potom si vstúpil do nejakej firmy, do projektu, ktorý sa už vtedy volal Dognet, alebo ako to bolo? Ja som chvíľu po škole robil v digitálsku v agentúre, neviem, či to ešte existuje, asi áno. Potom som šiel robiť do ImageWellu, čo je firma, ktorá robí polepy, auta, bigboardy a také veci. A tam som robil neviem koľko, asi rok, alebo tak nejak. A paralelne s tým som už začal riešiť z Visibility.net. Teda oni chceli rozbehnúť affiliate sieť, mali
prázdnu krabicu kúpenú, ako keby krabicové riešenie, ktoré im ho používame doteraz. A už napracujeme na tom, k tomu sa dostaneme asi neskôr, že už to, sa to snažíme nahradiť. A oni hľadali affiliate manažera, to som len tak náhodou našiel na Facebooku proste a podľa mňa sa im ozval jeden človek, lebo... Vedel si, čo to je? Však vedel, lebo ja som ten afil robil už predtým ako publisher. Čiže ja som sa im ozval a podľa mňa sa im neozvalo veľa ľudí, ktorí by reálne vedeli, že čo to obnáša. A začali sme spolu ako keby riešiť Dognet, no. Že oni mali ako keby zabezpečiť nejakých prvých klientov a proste riešiť tie veci. No a nejak sme to robili spolu, ale... Po niekoľkých mesiacoch alebo rokoch sa zistilo, že teda robím to celé sám. Mm-hmm. Tak sme sa dohodli, že ten ich podiel odkúpi jeden môj kamarát a terajší spoločník Mišo Hradil zo Žiliny, ktorý má firmu Hyperia. A on vlastne kúpil ten podiel a potom sme sa nejak inak dohodli. A už to ako keby celé riešim ja, ale taký je deal. Mm-hmm. Takže ty máš vlastne v Dognete spoločníka. Mm-hmm. A kde teraz Dognet pôsobí všade? Tak najdôležitejšie trhy sú Česko, Slovensko, Maďarsko a potom máme ešte Rumunsko, Slovinsko, Chorvátsko, Poľsko čiastočne Bulharsko. Akože aktuálne sa chceme zamerať skôr na ten Balkán, lebo tam ten afil viac menej neexistuje a žiadne iné siete tam neexistujú, takže tam to bude smerovať. Takže máš aj nejakých zamestnancov alebo spolupracovníkov z týchto krajín? Nejakých native speakerov? No my máme normálne native speakerov, akože nemáme ich v Bratislave. Máme jedného Bulhara. Uh-huh. A ešte robí normálneho, že je affiliate manažera, ale je to Bulhar. Takže bude riešiť, on je, Pál je vlastne Pál Puškáš, ktorý znie ako maďarské meno, ale je to Bulhar, ktorý býva na Slovensku. On rieši normálne support po slovensky, uh-huh. Ale bude riešiť aj bulharský trh. Okay. To nie je smiešné, najlepšie je, že máme... To je výborné, že máš takého multikulty človeka. To nie je multikulty, oproti Čadovi, ktorý je vlastne tuším Srb, ktorý nám rieši chorvátsky trh, ale chodil na slovinskú školu, takže vie aj slovinsky, aj chorvátsky, aj srbsky. A ty si strašne rád, že z jedného človeka môžeš využiť na všetky trhy. Z čo najmenej vyťažiť, čo najviac. Štefan Polgári. Nie, ty to výborné, že snažil takéhoto človeka. A vie po slovensky? Nie, ale to rieši, jeho rieši Dávid Puha ako Head of Business Development. Ak to vidí Dávid, určite sa teší, že si sa takto uškrnul. Nie, lebo on je Head of Business Development a je tam sám. No tak ešte nemá body, ale... Tak on má tých spolupracovníkov, ale nemá žiadneho iného head, no dobre. On je head a nemá iné heady pod sebou. Dobre, no. Rozumiem. Začínali ste teda ako affiliate sieť, stále ňou ste. Aj ste niečo pridali, niečo sa zmenilo akože v rámci toho pozicioningu alebo tej náplne práce, alebo ako to teraz vlastne vyzerá? Tak my sme riešili strašne veľa paralelných projektov, ktoré neboli ako keby v rámci Dognetu, ale z tých 10 projektov je jeden z mála, ktorý vyšiel, je e-commerce bridge. Takže je ako keby veľa vecí som sa snažil rozbehnúť, ale ako keby nejak to nevyšlo. Aktuálne okrem Dognetu riešime vlastne dve projekty ďalšie. Jeden je taký ako keby na predaj natívnej reklamy a tak ako keby taký globálny. Potom mám jeden taký kúponový web, ktorý by mal tiež byť európsky. A v rámci Dognetu stále to bude affiliate najbližší rok, dva. Ale aktuálne pracujeme na nahradení tej krabici, ktorú som spomínal na začiatku. Kedy ako keby máme nejaký backend, na ktorom pracujeme, on je dostačujúci, je fajn. Len ako keby chceme od toho viac, tak si to celé programujeme sami. Teda máme in-house 4 programátorov, proste robíme na tom. A nakoniec by Dognet nemal byť len afilovou sieťou, ale nejakým marketplaceom, kde by inzerenti aj publisheri našli niečo viac ako len afil. Teda napríklad nejaké katalógy influencerov, copywriterov, proste nejaké mikroslužby alebo podobne. Mm-hmm. Čiže teraz je také moderné robiť marketplacy. Akurát, ja som sa spomenula, že som, áno, bola som práve na večeru pred mladňami s jedným kamarátom, ktorý má také obrovské riešenie, ktoré je tiež marketplaceové, takže som si hneď spomenula, že je to teraz také trendy. Ak by ste chceli niečo spraviť marketplace. Ako nie je to úplne ľahké robiť marketplace v tom, akože... Marketplace robí aj MOL, Marketplace robí aj OZA. Proste sú rôzne druhy marketplace, len idea je tá, že už keď máš nejakú cieľovú skupinu, ktorá u teba buď nakupuje, alebo pôsobí, alebo ťa používa, tak vlastne tam dávaš rôzne veci, ktoré aj nie sú priamo spojené s tým, čo robíš. Takže
Takže tak. Dobre, takže plánujete zmeniť backend, plánujete trošku ešte rozšíriť tú činnosť. Mm-hmm. A okrem tohto vieme o tebe, že píšeš, kompiluješ, predávaš knižky. Mm-hmm. Ako sa máš na tomto fronte? No, už ich nepíšem. Tu sú. Akurát som sa... Posledná predávaná knižka bola Tvorba zarábajúceho webu krok za krokom, ako ste mohli vidieť. Ja vám to teraz asi neodprezentujem ako Štefán, ale teda toto je posledná knižka, ktorá vyšla, áno? Áno, áno. Ako my tie knižky vydávame tak, že už ich nepíšem ja. Ja väčšinou do tejto som tuším nepísal nič. A do tých predošlých niekoľko buď kapitol, alebo typov, alebo podľa toho, ako to bolo robené. Akože ja som prišiel na to, že najefektívnejšie je robiť ako keby... No to nie je úplne kompilát, je to spolutvorba viacerých autorov, kedy každý má na starosti nejakú časť a proste takým spôsobom sa dá dokopy knižka. Lebo je veľa ľudí, ktorí chcú napísať knižku, ale kto sa dostane k tomu, aby napísal celú knižku? Lebo väčšinou, kto už píše knižku, tak to dramatizuje a potom mu to trvá 200 rokov a potom nakoniec sa na to vykašle. Lebo kým to urobí, tak v online marketingu alebo v marketingu to bude neaktuálne proste. No ty máš radšej tie efektívne riešenia. Áno. Kedy ja vlastne dám dokopy iba ten proces, ktorým sa tá knižka vytvorí. Ale tak dáva zmysel, že ak chceš, aby tá kniha mala nejakú hodnotu, tak k tomu prízveš viacero ľudí z rôznych fieldov, aby k tomu niečo povedali. A takže akože mne osobne to zmysel dáva. Chystáš aj nejaké ďalšie knižky? No teraz sa chystá jedna, ktorá bude 55 typov pre, a návodov pre úspešný e-shop. To si vlastne aj na optimalizátoroch a marketéroch si vybral, alebo pýtal si sa ľudia, aby ti pomohli vybrať názov, nie? Myslím, že hej. Akože ja tam veľa komu konzultujem. Tak som ťa nepredstavila vlastne ako pravidelného prispievača. Your fault. Každopádne, táto knižka nie je kompilátom. Tuto písala jedna autorka, ale zase ako keby sme si pýtali feedback aj od profesionálov, aj od bežných ľudí, ktorí sú cieľovou skupinou pre tú knižku, aby bola proste čo najlepšia. Čiže tá predošla 123 typov je super, len to je práve o tom, že skoro každý ten typ písal niekto iný. Akože 123 typov písalo 51 autorov. To bola aj taká buchla, ja ju mám. Aj, no, aj tá ďalšia bude taká. Takže táto je taká proste tenká od jedného autora, aby sme nevystrašili ako keby tých ľudí. A ten argument, že knižky o online marketingu sú v deň, kedy vyjdú už vlastne mesiac staré, lebo už mesiac sú v tlačiarni, tak vlastne táto knižka sa odvoláva na takú online akadémiu, ktorá sa dá aktualizovať, proste všetko, každá tá knižka má taký vstupný kód, kde sa dostaneš do tej akadémie a proste tam má všetky návody, všetko sa tam aktualizuje, čiže ako keby má tá knižka taký presah, že toto chcem poďakovať jednému známemu, ktorý mi to vlastne poradil, lebo ja som chcel tú knižku vydať už aj z case study, aj neviem s čím, že však na čo budeš čakať na tie case study, však vydaj tú knižku ako kvázi učebnicu, ktorá bude platná aj o 10 rokov a proste na tie veci, ktoré chceš odkomunikovať ďalšie, tak ich daj do online formy. To asi dáva zmysel, lebo nebudú dlho aktuálne. Ďalšia knižka, ktorú chystáš, sa volá teda ako? 55? 55 typov a návodov pre úspešný e-shop. A v čom bude odlišná od doterajších knižiek napríklad od tohto? No, toto je o webe, to bude o e-shope, takže asi je tam rozdiel trošku. Toto je pre publisherov, ktorí si tvoria nejaké weby, aby na nich zarábali tých 123 typov. Pre online a affiliate marketing to boli také typy proste, že to bolo aj pre klasických marketérov, vlastne pre hocikoho. A táto posledná, ktorá vyjde vlastne 1.3. na budúci rok, tak tá bude čisto pre e-shopy. Presne to bude aj pre začiatočníkov, aj pre stredne veľkých, aj pre úplne veľkých e-shopárov. Každý si tam nájde niečo, pretože je to kompilované, že všetko, čo ty by si mala vedieť o e-shope, tak tam nájdeš. Aj marketplace tam nájdeš, aj proste vendor marketing, aj také veci, o ktorých sa bežne nehovorí. Ja, že musíš si zapnúť PPCčka a urobiť si Facebookovú stránku a that's shit. Takže tam skôr je to o tom, že zase každú tú kapitolu pripravuje nejaká expertná firma, ktorá ti porozpráva teóriu a potom vlastne nájdeš tam aj to riešenie, že akým spôsobom to spraviť. Mm-hmm. Ja trochu vidím, že ty si teda hovoril o tom, že na tej vysokej škole, kde si chodil v tom čase, kde si bol, neboli úplne kvalitní profesori. Mám z teba dojem trochu, že tak ako keby dovzdelávaš trh. Mm. Dostávaš nejakú spätnú väzbu?
Tak ako nie je to také, že by som dostal 3 maily denne, že aké to je skvelé. Mm-hmm. Ale majú dobré recenzie aj na Martinuse, aj na Pantare, aj všade. Že mm-hmm. proste tie knižky sú kvalitné, ale zase ja to nerobím tým štýlom ako nejaké autory, že teraz budem chodiť po besedách a neviem, tam sa mi ľudia budú kláňať, že ja to je úžasné. Ale skôr je to o tom, že ja fakt chcem dať tomu trhu to, čo mu pomôže a potom ja proste idem ďalej, že ja nebudem teraz jednou knižkou tu traviť 5 rokov proste času. Mm-hmm. Že to, keby som napísal Game of Thrones alebo niečo podobné, tak to je úplne iný štýl toho vydávania. Že to každý si myslí, že vydať knižku to je nejaká neuveriteľná vec proste, ale však to, keď pošleš do tlačiarne PDF-ko, tak ti vytlačia 2000 PDF manuálu aj na ako sa skladá gauč. Že to ako keby to vydať knižku nie je až taký problém v dnešnej dobe. Ale to by si mal vydať knižku. Ako vydať knižku? Lebo ja mám niekoľko kamošov, ktorí prešli vydávaním knižky a všetci mi hovorili, že je to totálny pain in the ass a že museli prejsť akože obrovským procesom. O tomto by si mal napísať knižku. No áno, akože áno. Keď ty si autor a chceš ísť cez vydavateľstva a neviem čo proste, to môže byť pain. Ale keď ty máš ako keby zdroje na to, aby si sama vydala knižku, ty keď vydáš knižku a nie je to má to aspoň nejaký potenciál, tak ti ju zoberú do Ikaru a z Ikaru ju potom distribujú do všetkých knihkupectiev proste, ktoré sú. Ty toho vydavateľa nepotrebuješ, ak máš peniaze na to proste to vydať. Akože samozrejme ten vydavateľ ti môže poskytnúť nejaký väčší support alebo niečo. Mm-hmm. Ale v tomto našom lineárnom procese proste to nedáva zmysel, aby sme mali vydavateľa. A hlavne neexistuje nejaký špecializovaný vydavateľ na marketingové knižky. Mm-hmm. Čiže, ale napísal som... Biznisový potenciál. A je tak pre tých 1000 ľudí, čo to aktívne robia na Slovensku, to asi nemá zmysel. Ale napísal som o tom článok na blog, že ako sa vydáva knižka, aby sa proste ľudia nebali, že neviem, čo tam musia všetko robiť. Mm-hmm. Ty fakt akože dáš dokopy PDF-ko, keď ho dodáš do tlačiarne v takom formáte, ako oni potrebujú, tak ti to proste vytlačia a pošlú. Že to je všetko. Easy. Že, akože aj ISBN, to je prekvapenie storočia. Ja som čakal, že tam neviem, čo budem musieť robiť. Ty proste vyplníš v národnej knižnici, že ideš robiť takúto knižku s týmto autorom, tak toto bude, vyplníš pár vecí a o 2 dní ti pošlú ISBN. To je neuveriteľné. Akože elektronicky. Ani kolok si nemusel posielať vo balke. Ani nič, ja som to nečakal. Že akože niečo môže takto fungovať. To je úplne skvelé. Proste ti pošlú normálne ti pošlú ISBN na PDF-ko, na EPUB dokonca, že proste ovládajú všetky tieto veci. To je úplne skvelé. Čiže ako keby tá pridaná hodnota vydavateľstva môže byť, keď chceš nejak tlačiť tú knižku, alebo nemáš zdroje na to ju si vytlačiť sama, alebo ja neviem, akože... No. Jasné. Máš niekde v šuflíku nejaký tajný zoznam budúcich knížek, ktoré by si chcel urobiť? No, vzhľadom k tomu, že minulý rok som hovoril, že žiadna knižka po tých 123 typoch tak skoro nevyjde, a už vyšla jedna a ďalšia vyjde, tak nie úplne, už ako... Mám ešte v hlave takú nejakú všeobecnejšiu knižku o online marketingu ako takom, že nie o e-commerce. Lebo online marketingu sme už robili knižku, tú jednu z prvých, ale tá bola zameraná aj na tvorbu webových stránok, aj pre affiliate publisherov a tak. Ale o online marketingu ako takom nie je nejaká knižka. Takže viem, že Kamil Aujesky robil nejaký taký kompilát rozhovorov, tuším aj Kubo Ptačín robil, ale to neviem, či malo niečo s marketingom spoločné. A akože mne sa až do takýchto vecí nechce ísť, mne skôr ide o to vzdelávanie, aby si niekto chytil tú knižku a nielen sa inšpiroval, nie, len, to nechcem dehonestovať, len aby to bolo skôr edukatívnou formou, ako nejakou inšpiratívnou. Nerozmýšľal si aj o tom, že by si spravil možno nejaký kurz, lebo však máš obrovský network ľudí, ktorí sú v tom fachu, veľké know-how, že by si spravil trebárs nejaký kurz o online marketingu alebo niečo podobnom? Nie, lebo... Učil som na Komenského chvíľu a stratil som akúkoľvek chuť niekoho, akože akože viem, že pri nejakom kurze na digitálnej univerzite alebo tak sú tam úplne inak motivovaní ľudia ako na štátnych školách. Ale už by ma to asi nebavilo. Ja som bol taký smutný z toho aj z toho, že keď som párkrát učil na vysokých školách, že na čo? Tak stále môžeš učiť aj tak, že natočíš o tom sériu videí a nemusíš s tými ľuďmi interagovať, ak som správne pochopila, že to bol problém. To je fajn, akože možno vymyslieť skôr nejakú inú formu, ako to, že proste, alebo nejaké konzultácie. Často si volám, lebo ja veľa šoferujem a keď niekto chce niečo riešiť, tak proste mu nepoviem, že nie, nemám čas. Tak proste poviem mu, že zavolaj mi vtedy a vtedy, vtedy budem šoferovať, môžeme sa aj 3 hodiny rozprávať. A vtedy ja vysvetľujem ľuďom niektorým, že ako to funguje, ako by to mohli robiť, ako robiť s produktom, ako robiť neviem čo.
ale aby som točil nejaký ucelený kurz, zase až toľko o tom online marketingu neviem, preto ako keby robím s tými autormi, ktorí o tom vedia viac ako ja. A ja som len ten, ako keby aj ten, aj napísané v tých knižkách, že som koordinátor, takže ja som len ako keby koordinátor toho, aby sa to udialo. A to ma ako keby baví robiť vo všeobecnosti, že vytvárať veci, ktoré by inak nevznikli. Že ty môžeš reálne robiť aj veľmi dôležitú prácu, de facto hociakú, ale keby si ju nerobila ty, tak by ju robil niekto iný. Mm-hmm. Ale mňa baví robiť projekty, ktoré by inak neexistovali. Mm-hmm. Proste táto knižka by neexistovala, žiadna z tých knižiek, možno žiadna iná o marketingu by neexistovala. Takže samozrejme sú nejaké, ale proste by tieto by neexistovali, neexistovala by Afilsie, neexistovalo by neviem čo. Mm-hmm. Čiže ako keby neexistoval by e-commerce bridge. Proste, mm-hmm. že nejde o to, že vytvárať veci, ktoré na svete neexistujú a asi by ani neexistovali. Mm-hmm. A máš aj nejaké globálnejšie ambície? Neviem dobre po anglicky. Mm-hmm. To je smutné, ale je to aj výhoda, pretože musím dôverovať kolegom, ktorí riešia veci so všetkými ostatnými. A ja sa im do toho ani montovať de facto nemôžem, lebo keď tam príde s tou mojou indicko-pakistanskou verziou angličtiny, tak to je skôr hamba ako prínos. Takže skôr ja to nechávam na všetkých ostatných, keď chodia na konferencie alebo na nejaké stretnutia, proste hoci kde, tak tam ide väčšinou David a ešte niekto s ním. Hmm. A nech idú. Keby ste náhodou chceli Štefana oklamať, ideálne vám ešte. Akože tak viem, ale nie je to ako keby, akože ja sa viem porozprávať aj všetko v pohodičke, čítať si veci, ale nie je to tá angličtina, ktorú by si čakala od nejakého zakladateľa celoeurópskej siete, vieš. A chodíš na angličtinu? Alebo na konverzácie? Chodil som, keď sme mali len jedno dieťa. A už keď máme dve, tak vlastne ten slot, ktorý som mal, aby som mohol chodiť, tak už nechodím. A uprednostnil som proste napríklad, že chodím radšej cvičiť. Vlastne neznášam chodiť cvičiť, ale je to dôležitejšie ako učiť sa angličtinu. Radšej by som chodil na angličtinu ako cvičil, ale viem, že dôležitejšie chodiť cvičiť. Ale zároveň to, že máš teraz dve detičky, výhoda je tá, že oni sa onedlho budú učiť angličtinu a môžeš sa učiť s nimi napríklad. Ale akože také základy viem, akože všetko, ja sa viem porozprávať, to mi hovorila na tých konverzáciách, ja som jej všetko vysvetlil, ja som mal len one-to-one, proste konzultácie, že s učiteľkou angličtiny. A ja som jej vysvetlil, že ja nechcem písať testy, ja nechcem mať učebnicu, mm-hmm. nič, proste ja sa tomu nechcem venovať, tam budem 2 hodiny sedieť, budem sa tomu venovať a potom to končí. Že mne netreba certifikát Cambridge, neviem čo proste, že to mi je úplne na prd. Takže my sme sa o hocičom bavili proste. A ona mi hovorí, že Štefan, ty by si to vedel povedať správne, ale nestihneš. Lebo ty tak rýchlo rozprávaš, že proste si nestihneš uvedomiť, že... A ja hovorím, pozri sa. Angličina nie je prehliadka predprítomných časov, je to o komunikácii. Pochopila si ma, no pochopila, takže... A tak ty máš takú kadenciu rýchlejšiu aj v slovenčine. Takže asi sa to prenieslo do toho iného jazyka. Tak na čo máš, vieš, rozmýšľať úplne, že aj bežní Angličania, Američania používajú 4 časy, vieš, že proste na čo tam máš nejak úplne rozmýšľať? Ty si používal iba jeden, lebo si to byť efektívny. Spolilo to účel. Povedz mi, čo ťa na tvojej práci najviac baví? To, čo už robím, iba to, čo ma baví. Mm-hmm. Že vlastne ja som úplne od začiatku, od tej strednej školy proste vždy strašne často delegoval, lebo ja som nevedel programovať. Ja som bohvie, ak nevedel písať, aj keď som chcel byť žurnalista, no vedel som písať, ale aj viem doteraz, len neviem gramatiku, vieš, a tak. Tak na to sú editori. Ale mňa baví proste na tom to, že si proste niečo vymyslím a idem to robiť. Že už ako keby tie procesy vo firme, že nič nestojí na mne, proste máme nejaké porady, proste všetci si to riešia sami. Mne keby zrazil autobus, tak proste sa to deje ďalej samo. Mm-hmm. Akože ten môj prínos je práve to drajvovanie toho, proste vymýšľanie nových vecí. A tak ja si stále hovorím, že ja som marketingová asistentka v tej firme, že proste niečo sa tam pachtí proste, ale ako keby sales, aj support, aj proste všetko riešia kolegovia, lebo tak to má byť, ako keby ono to nemá stať stále na nejakom founderovi, ktorého sa majú pýtať, že čo majú robiť. Mm-hmm. Proste ja im stále hovorím, už si veľký, rozhodni sa sám, proste ja ani nedrbem tých ľudí, keď sa rozhodnú, lebo proste sa musia rozhodovať sami. To je o tom, že proste majú dôveru a už ju môžu len stratiť. Super. Dobre, takže vidíš sa viac v tej roli nejakého vizionára, koordinátora, prinášača nových ideí? No akože, no hej. Akože už aj, teraz budeme mať už aj marketingového kolegu, takže teda kolegyňu. Mm-hmm. Takže táto bude mať veľmi ťažké, ja som jej to vysvetlil. Že ona to bude mať najťažšie celé firmy, lebo bude robiť so mnou a s nikým iným vlastne.
Keby a chcela, pošli za mnou, je to do vysvetlím. Že bude to náročné, ale veľa sa naučí a rýchlo, lebo im nebudeme mať na výber. Takže ako keby už budeme, aj ten marketing chcem oveľa viac rozbehať, ako máme teraz. Dokonca už si pripravujem nejaké veci, ktoré už budem mať robiť a zistujem, že neviem, či to je pre jedného človeka. Áno. Záverečná pikoška, ty keď si robil výberko na toho marketingového človeka, tak ty si našiel vlastne dve, obidve teda ženy, marketérky. A jednej z nich si potom robil promo a viem, že ma dostal aj nejaké pohovory, že si vlastne zistil, že je to veľmi kvalitný človek a že je škoda, že máš len jedno miesto. No. Podarilo sa jej niečo nájsť? No jasné. Hey. Ja som aj písal asi pred týždňom, alebo tak, že jak sa má. A ono, že super proste, že presne našla ten job, ktorý chcela. Že ona robila v nejakej firme, kde bola smutná, ja som si proste žiaľ ju nevybral. Tak vieš, to trvá to 7 minút proste dať to na LinkedIna proste. Dokonca už viackrát som toto spravil, že ľudia, to človeka stále poteší, keď niekoho hľadá a proste mu dohodí niekto človeka, čo s ním by odpohovoroval všetko, tak dosť neviem hotového človeka. Len výsledok. Takže už možno, že teraz trošku ľutujem, že som nezobral aj UIU, akože rozmýšľal som aj nad tým, ale vtedy mi to až tak neprišlo, ale tak hádam, bude šťastná tam, kde je. No tak snad nájdeš teda niekoho ďalšieho, kto ti bude vyhovovať do týmu. Držím palce, aby sa vám darilo, aby si určite napísal ešte aj, a vydal, aj keď to určite neplánuješ do ďalších rokov. Vykoordinoval ďalších 15 knížek. A aby si robil to, čo ťa baví. A ďakujeme za to, čo robíš. Ďakujeme. Pekný deň.